Prijatý dámsky gambit sa už tak často nevída, ale dnes si ho práve ukážeme nielen preto, že je to dámsky gambit, ale aj preto, že to hrali dve dámy. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri partii zo Svetového pohára 2023 v Baku, ktorý sa hral úplne v tých už posledných kolách medzi medzinárodnou majsterkou z Bulharska Salimanovou a veľmajsterkou z Ukrajiny Muzičok, Anna Muzičok. A táto Bulharka, ona sa dostala cez celý ten rebrík a brutálne akože porážala oveľa, oveľa silnejšie súperky. No a to, akým spôsobom vyhrala v dnešnej partii s Annou Muzičok, to si hneď ukážeme, ale ešte predtým nezabudnite dať subscribe na toto video. Bolo to naozaj veľmi, veľmi pekné a poučné. Poďme sa na to pozrieť. Prijatý dámsky gambit začína tým, že vlastne vezmeme pešiaka na C4, jazdec F3, jazdec F6. Samozrejme, ten pešiak na C4 to je iba taká ako keby dočasná obeť, pretože my ho vieme v podstate hneď nejakým šachom dobrať, ale to si ako keby ten biely alebo tá biela môže nechávať aj na neskôr. Ale pointa je tá, že vlastne tým, že ten pešiak z toho D5 zmizne, tak v podstate to poličko E4, to centrálne pole, je teraz už oveľa slabšie z pohľadu čierneho. Naopak ten biely bude môcť napríklad hrať viacej na to obsadenie centra. E3, E6, strelecké a C4, takže takýmto spôsobom toho pešiaka doberá naspäť. C5, hneď sa samozrejme tá čierna snaží zautočiť na to biele centrum, teda rozbiť tých pešiakov, čo je samozrejme správny postup. No a biela neváha, hraje malú rošádu, teda opäť vidíte, že vývinové ťahy, ja len teda tuto dám možno pre vás, ktorí začínate so šachom, napríklad brať toho pešiaka nie je úplne také šikovné, lebo napríklad teraz môžeme vymeniť dámy a plus ešte teda si tá čierna vyvinie s tempom ako keby toho strelca. To znamená, že zrazu jednak vyvíjame superovú figurku, to znamená toho strelca čiernopolného, a plus sme vymenili dámy s tým, že bielemu sme ako keby rozbili rošádu. Takže v podstate také ťahy nemajú nejaký veľký zmysel, preto treba dbať hlavne na vývin, a to v otvorení a na začiatku partii. A6, tu samozrejme tá čierna môže špekulovať nad nejakými takýmito útokmi. Veža na E1, jazdec na C6, jazdec C3, B5, napadnutý strelec, ustupuje na D3. Toto je inak veľmi taká typická vec v dámskom gambite, pokiaľ teda si ho budete chcieť študovať. A práve túto pozíciu, tu sa na chvíľu zastavím, pretože automaticky je hrané, alebo častokrát hráči hrávajú strelec na B3. Nechcem zachádzať do nejakých hlbokých teórií, strelec na D3 je teda oveľa, oveľa správnejšie. Je to taká malá nuansa, ale pokiaľ naozaj sa do toho zahlbíte, tak pochopíte prečo, alebo si to povieme v nejakom inom videu. Poďme sa ale pozrieť na túto partiu ďalej. Sb7, A4, teda ona takto vlastne sa snaží rozbíjať teraz a vytvárať tlak na tých pešiakov na dámskom krídle. Prichádza B4, napadnutý jazdec, jazdec na E4. Vidíte, teraz to pole je v podstate ako keby dostupné. Keby tu bol pešiak na D5, tak samozrejme ten jazdec tam skočiť nemôže. No a prichádza k výmenám CX, D4, jazdec F6, šach. GX F6, AXD4. No a tu sa treba na chvíľočku zastaviť, predtým, než budeme pokračovať partii, pretože je to opäť typ pozície, ktorý vznikol po nejakých výmenách. A zaujímavosťou je teda, že biela má dokončenú rošádu. V podstate jej figurky, okrem teda veže a strelce, sú pomerne veľmi rýchlo zapojené v útoku. A na druhej strane tá čierna má kráľa v centre. A čo je také akože otáznik z hľadiska rozmýšľania je, že vlastne kde chce čierna ako keby schovať toho kráľa, pretože robiť veľkú rošádu sa moc nechce, keď C-čkový slupec je vlastne voľný a ľahko by tu mohli nastať nejaké útoky. A takisto robiť malú rošádu je tiež také akože na zamyslenie, pretože zase prezmenu ten G-čkový slepec je voľný a opäť tu môžu nastať nejaké útoky. No a ostať s kráľom v centre, tak to sme priamo pod palubou veže. Takže tu má čierna podľa mňa také akože otázky teda z hlave, že čo bude robiť s tým jej kráľom, ale teda snaží sa ísť na to tak, že ísť proste do nejakých figurových výmen. Preto zahrala jazdec na A5, tu sú teda potom možnosti napríklad nejakých rôznych výmen.
Išlo z LS na F4 väža na C8, snaží sa teda zapájať tú väžu alebo dávať ju na voľný stĺpec, no a v tejto chvíli je jasné, že tej čiernej zostáva buď iba malá ošada alebo zostať s kráľom v centre. Prichádza dáma na E2, tá biela veľmi správne ako keby zosiluje tlak smerom na toho kráľa. Tu niekedy samozrejme sa špekuluje aj nad tým, nad takými prielomovými ťahmi ako D5 a vlastne celé to nejakým spôsobom rozbiť. Prišlo z LS na D6, LS na H6. V tejto chvíli vlastne už tá biela si povedala, že absolútne zabráni ošade toho tej čiernej. Tým pádom ten král musí zostať v tom centre a začína to byť pre tú čiernu ako keby také nepríjemné. Jazdec na B3 napadnutá väža, väža na D1. Teda máme absolútne, alebo biely má absolútne zmobilizované vlastne všetky figúry. A už len teda treba nejakým spôsobom vymyslieť a doklepnúť toho kráľa. Prichádza dáma na A5, D5 a to je to, čo som spomínal, že vlastne, no ono to vyzerá tak zaujímavo, že vlastne ten pešiak je tu v podstate jednoducho na dobranie, lenže my si otvárame úplne cesty práve k tomu čiernemu kráľovi. Samozrejme pešiakom to brať nejde, pretože je vo väzbe, prichádza strelec na D5, strelec krát A6, teda on dobrá toho pešiaka na A6, napadol väžu. No a okrem toho vlastne ten strelec sa môže potom premiesniť niekedy aj na B5, odtiaľ to šachovať a toho kráľa vlastne nejakým spôsobom znepríjemňovať život. Lenže prišlo väža na C5, možno sa tá biela, alebo teda tá čierna hrala aj s nejakou takou myšlienkou, že obetovať tú väžu. Ale pozrite sa, čo sa stalo. Teda SB5 šach, kráľ na D8, OK. Strelec na E3, už sa ako keby s tým strelcom sťahuje, pretože vlastne tu na tom H6, kde pôvodne stál, on nemá ako keby už čo robiť, lebo tady ten král nepôjde, ale naopak snaží sa s tempom napadnúť tú väžu a prípadne vlastne toho strelca niekedy previesť na to dámske krídlo, kde sa už nachádza aktuálne ten král. Prichádza väža na C7, no a toto je pozícia, ktorá vyzerá úplne akože asi cítime, že biely teda, alebo biela tam niečo má, ale že čo to je, pauznite si video, skúste na to dojsť, pretože už prišli iba dva, a to brilliant moves. Ten prvý asi ste našli, je to väža a D5. Presne tak, treba jednoducho odstrániť tú najsilnejšiu figurku, ktorá stojí v centre, a to bol práve ten strelec, XD5. Ale tá myšlienka bola oveľa hlbšia, pretože teraz prichádza nádherný ťah a keď ste našli vežak a DP, tak určite ste našli aj tento druhý ťah a to je strelec na B6. V tejto chvíli sa čierna vzdala, prečo, ukážeme si jednoducho, ten strelec vyzerá, že vlastne nie je ničím krytý. Ak ho vezme dáma, tak prichádza jednoducho dvojťahový mat šach, vezme väža a spolupráca strelec väža. Znamená pre čierneho kráľa šach mat. Ak by jednoducho tomu strelcovi, alebo teda tomu matu chcela nejakým spôsobom zabrániť napríklad ústupom kráľ na C8, tak jednoducho vyhodíme dámu. Máme dámu navyše ešte aj s brutálnym útokom a partiu poľahky vyhráme. Takže takýto krásny motív vlastne vymyslela tá biela, ale to samotné prevedenie už bolo, nazvem to také, že vyplynulo z tej hry. Mne sa skôr páči, alebo tu si treba uvedomiť to, že ako biela systematicky a metodicky hrála práve na slabosť toho čierneho kráľa, no a vidíte, že ten čierny kráľ najprv teda nepustila k tej malej ošade, potom si ho ako keby nechala v centre a zrazu už tie figúry tej bielej stali tak fantasticky, že už treba iba dopočítať normálne A, B, C, D, obeť figúry alebo nejaký prielom k tomu kráľovi a takouto vlastne krásnou matovou hrozbou sa k tej čiernej napokon dostala. Verím, že aj vám sa podaria takéto veľmi pekné kombinácie, zvlášť keď dáte odber tomuto kanálu, no a ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.